Lidl je líder nízkych cien. Preto už od pondelka kuracie stehenné rezne bez kosti a kože iba 4,49 za 1 kg. Mozzarella len 65 centov za 125 gramov. A navyše, banány iba 99 centov za 1 kg z Lidl Plus aplikáciou. Lidl plní vaše sny. Nakúpte v Lidli aspoň za 20 eur, zaregistrujte kód z účtenky a vyhrajte 4 000 alebo 1 000 eur na nákupy v Lidli. Lidl.